dokážem prežiť na Survival Islande? To sa teraz dozvieme. Takže sme v hre. Prvým, čím začnem, je, že si vykrácam strom. Tam sú včely. A tieto určite nejako otravovať nebude. Pretože je zábavnejšie. Takže vykraftíme si crafting block. Sticky. Takto, bum, bum, bum. To zatiaľ vykracame. Budeme sa modliť. Je sapling. Ovečka, poď sem. Tu je ešte ovca. A tu máme nejaký strom. Takže idem rýchlo si postaviť posteľ, nech tu nemáme teda tie prvé dni tej príšery. Tak, a toto začneme buildovať. Dnes máme achievement, furnajsku a nejaké veci teda. Ideme pozrieť, či ešte teda niečo nevypadlo. O, tu sú nejaké ešte. A už nevyzerá, že... A toto je akože tá nová verzia. Bolo to ono, už to je všetko zase normálne. Tak mali sme aspoň chvíľu nejakú nostalgickú chvíľku. Máme toto vypiecť týmito drevenými. Kým nám to rástlo, tak ja som zabíjal. A čo inšie som robil, ako zabíjal. Poďme vyrastú, tak zatiaľ zabíjam. No dobre, tak pôjdeme. Idem zatiaľ uhlie niekde nenájdeme. Takže som zvedavý. Tu je už dosť tma. Nič tam nevidí. Takže skúsime túto, kopneme. Ja nemám železo, takže water bucket nebude, takže čakal, kým vyrastú stromy. Som ťažil ostatné drevo. Vyťažil ďalší strom. A zase som zabíjal. A stále nevyrástlo. Ja viem prečo, ten osol to pohnojil. To osli to pohnojili. Slnko už nám zapadá. Stavíme si sem spawn point. Poskackáme si na postielke zatiaľ. A ideme si zaspievať. Nápad. Dávam sem pesničku. A užite si výhľad. Dobrú noc. Tak nič. A kedy už zapadneš?
to ide, no. Sladké sny. Aj vám to povedal môj nový achievement. Sladké sny. Počka, povedz Pánom Bohom. A už tam je med, ale ja nemám ten. Jo, vyrastol strom, ideme si ho vyťažiť. Už vyrastie aj ten druhý. Ale mám väčší pocit, že je špatný. Jedlo tu budeme mať polovičkou. Vypálime polovičku, nech máme uhlie. Takže nasadíme sem, sem. A zatiaľ získame ďalšie jedlo. Tieto. Ale ja netuším, ako sa robil ten campfire. Tak nejako. Potrebujeme styky. Toto. Styky sa dajú špatne. Taktok, taktok, taktok. Drevo sem a toto sem. Hej, máme tu, môžeme vypekať jedlo. Až keby to chcelo stoličku. OK. Tak. Ňam, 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 ňam. No. Ňam. Dobre, spravíme si nejaké tie torčky. A ideme ťažiť. Teda niečo získame. Ešte. Alebo samozrejme ideme aj, tá voda je hlbšie. Vyložíme si inventár. A dobrú noc. Čaute.